pekne za pozvanie a možnosť vystúpiť aj s takouto témou, ktorá je možno nie taká vznešená, ako bola predo mnou. Je to taký pocit, viete, ako keby nejaký košický lokálny spevák išiel spievať po Karlovi Gotovej, ale tak pokúsim sa aj ja nejaký byť trošku užitočný. Moja téma je reflexia stanoviska bioetickej subkomisie Konferencie biskupov Slovenska k vývozu liekov do zahraničia v rovine profesijnej etiky. To by som chcel zdôrazniť, že je to v rovine profesijnej etiky, teda v rovine niečoho, čím sa trošku zaoberám už pár rokov aj nejakým takým publikačným alebo prednášateľským spôsobom, či už pregraduálnom alebo aj postgraduálnom vzdelaní farmaceutov, respektíve aj z titulu výkonu mojej pozície, keďže Slovenská lekárnická komora ako entita má vo svojej naplni svojej činnosti aj sledovanie dodržiavania etického kódexu a navrhovania niektorých záležitostí, ktoré sa týkajú aj etickej roviny výkonu zdravotníckeho povolania farmaceuta. To je taký povinný slajd týkajúci sa môjho nejakého finančného zapojenia. Na úvod by som vlastne tiež odprezentoval nejakú štruktúru, ktorú by som chcel dodržať v rámci tejto prezentácie a na úvod si zadefinovať to, čo vlastne laicky poznáme pod pojmom reexport. Či je to problém a aký je to problém, respektíve aký je rozsah tohto problému z hľadiska etického, morálneho, respektíve z hľadiska nejakej profesijnej etiky a aj z hľadiska bioetiky, pretože pokiaľ chápeme bioetiku ako v tom širšom slova zmysle ako niečo, čo súvisí s postojom voči chorému človeku, respektíve voči človeku ako takému a z nás, z hľadiska nášho postavenia ako zdravotníckych pracovníkov voči chorému človeku, voči pacientovi, tak dokážeme nachádzať nejaké prieniky týkajúce sa obmedzenia prístupu k zdravotnej starostlivosti, obmedzenia prístupu k liekom a podobne. Rád by som poukázal na štruktúru stanoviska subkomisie, ktoré bolo prezentované osoby, v ňom spomenuté procesy, nejaký publikačný základ, a to všetko v kontexte jednak legislatívnej úpravy a už spomínaného etického kódexu zdravotníckeho pracovníka. Takže na úvod, aby sme si ukázali nejaký ten rozsah, či už európsky alebo slovenský, tak položíme si otázku, či vývoz liekov, respektíve ten paralelný obchod s liekmi, ktorý súvisí s presunom z jednej krajiny do druhej krajiny, s využitím cenových alebo kurzových rozdielov pri reexporte, či je a predstavuje nejaký problém v našom priestore, respektíve v európskom priestore. Tie čísla, ktoré vidíte na tej ľavej strane, slajdu vlastne ukazujú čísla nákladov, respektíve spotreby liekov Slovenskej republiky vo finančnom vyjadrení. Tá modrá čiara sú financie v miliónoch eur, ktoré spotrebujeme, ktoré vynaložíme ako spoločnosť, ako celok, či už sú to náklady zdravotných poisťovní, tie sú červeným, alebo náklady poistencov občanov, tie sú tou sivou čiarou. Vidíme, že tá rastová krivka je trošku strmšia v prípade tých celkových nákladov, respektíve nákladov zdravotných poisťovní. Tá sivá čiara zahrňa nielen doplatky pacientov za lieky, ale zahrňa aj vlastne to, čo občania vynaložia vlastne z vlastnej iniciatívy na lieky bez lekárskeho predpisu. A tie tmavšie grafy tie nám ukazujú jednak celkový európsky trh v miliardách eur a zároveň trh toho paralelného obchodovania s liekmi takisto v miliardách eur. A keď si pozrieme ten graf, tak vidíme, že ten 2,8% podiel na celkovom trhu nie je nejaký dramatický. Takže z takého prvého nejakého číselného pohľadu by sme sa mohli zamyslieť nad tým, že nemusí to z hľadiska celoeurópskeho nastavenia trhu predstavovať nejaký dramatický problém. Ale keď si pozrieme, keď si tie čísla o tých 2,8% zobrazíme z nášho pohľadu, tak tie 2,8% z 2,2 miliardy mali predstavovať okolo 62 miliónov eur, ale už v roku 2012 vývoz liekov zo Slovenskej republiky predstavoval objem 290 miliónov eur, teda vidíme, že ten nepomer je značný. A v roku 2023 my dnes nevieme, aký je ten rozsah tohto problému, ktorý je definovaný, ale napríklad v roku 2023 bolo medializovaných
29 lekární, teda zlomok z celkového množstva, ktoré dokázali v krátkom časovom úseku nelegálnym spôsobom, pretože je potrebné zdôrazniť, že vývoz liekov, respektíve ich dovoz vie preberať aj legálnym spôsobom, ale nelegálnym spôsobom otočili 7 miliónov eur. Takže dá sa povedať, že to percento, ktoré je celoeurópske, významným spôsobom nemáme v Slovenskej republike, respektíve ho značným spôsobom prekračujeme. Keď si vezmeme vlastne publikácie vychádzajúce zo združení, ktoré združujú týchto právnych obchodníkov, tak ako také ospravedlnenie sú definované nejaké tie odrážky, ktoré tam vidíte, že viac ako polovička toho právneho dovozu je z krajín s vysokými príjmami, teda sa snažíme povedať, že neobmedzujeme krajiny, kde sú tie leky lacné, respektíve kde sú ľudia s nižšími príjmami. Ďalej, že právne dovozy sú jedinou konkurenciou a pre výrobcov liekov pod patentovou ochranou prinášajú úspory, znižujú ceny. A teda je tu taký apel, že národné vlády by mali odstraňovať prekážky voľného pohybu a Európska komisia by mala presadzovať voľný pohyb tovarov a podporovať konkurenciu. Teda vidíme, že to nastavenie v rámci celej Európy, respektíve nejaký trend, ktorý sa tu ukazuje jasne a ktorý hovorí o tom, že bez ohľadu na to, akým spôsobom je regulovaná dostupnosť liekov v jednotlivých krajinách, respektíve ich cenotvorba, by sme mali k lieku pristupovať ako k tovaru, ktorý by mal byť predmetom voľného obchodu. Možno cítime, možno necítime, že tento pohľad nie je až tak úplne korektne úplne správny a tí, čo chápeme liek ako liečebný nástroj, nie ako tovar, nejaký s nejakou voľnou dostupnosťou, možno kde si na pozadí cítime, že by to mohlo byť aj nejako inak. Vývoj na Slovensku bol pomerne zaujímavý, to si ešte o chvíľku ukážeme aj z legislatívy, ale vidíme, že ten objem vývozu liekov do zahraničia kulminoval niekedy v roku 2013. Prvé legislatívne opatrenia sa začali príjmať v roku 2014 až 2016 a vidíme, že potom dramatickým spôsobom klesol. Tu vidíme výsledky nášho projektu, ktorý sme realizovali v roku 2015. Bol to projekt, ktorý sa volal Nedostupné lieky a chvála Bohu jeho výsledky a metodiku si osvojilo aj ministerstvo zdravotníctva, preto cieľene nemám vlastný slajd, ale slajd, ktorý používal vtedajší šéf sekcie farmácie na prezentáciu úspechu, legislatívneho úspechu a používal tam aj náš komorový znak a vidíme, že po schválení novely parlamentu v roku 2016 došlo k zlepšeniu tejto situácie. Prečo sa tá situácia začala najmä zlepšovať, tak to si ukážeme o trošičku ďalej. Teda bolo by dobre, keby sme si jednak v nejakej diskusii alebo aj každý individuálne zodpovedal na otázku, či existuje vzťah medzi nedostupnosťou liekov a či tá nedostupnosť lieku je problém a paralelným vývozom, aké sú motivácie jednotlivcov, respektíve firiem vývozu a čo je generátorom týchto motivácií, ale čo je najdôležitejšie, pretože pokiaľ máme k dispozícii, pokiaľ potrebujeme povedzme pre slovenských pacientov objem liekov v nejakom číselnom vyjadrení a ten objem dovozu predstavuje dvojnásobok, tak nevidíme problém v tom, keď niekto nejakým spôsobom použije inde tieto lieky. Ale či nedostupnosť lieku ovplyvňuje starostlivosť o pacienta a čo je dôležité, toto nemáme nejakým spôsobom odmerané. Tí, čo sme v praxi už dlhšie, tak sme zažili v tých rokoch 11, 12 až 15 zásadnú nedostupnosť, keď sme otáčali pacientov skutočne vo dverách, keď si spomenieme napríklad na nízkomolekulárne hepariny alebo niektoré z tých ďalších liekov, ktorí reálne boli nedostupné. My dnes netušíme, či nedochádzalo k poškodeniu zdravia, pretože pacienti sú rozliční. Tá Gaussova krivka má svoje dva konce a keď máme zodpovednejších pacientov, tak máme aj pacienta, ktorý keď nie je vybavený prvej, druhej, tretej lekárni, tak jednoducho stráca záujem a neliečí sa. Toto je fakt, o ktorom vieme, že tá nejaká adherencia k liečbe nie vždy u všetkých pacientov je rovnaká. Takže my si musíme zodpovedať na tú otázku, či tá nedostupnosť lieku ovplyvňuje starostlivosť o pacientov a aký je náš podiel na tejto nedostupnosti a teda v konečnom dôsledku, aký je náš podiel na nedostatočnej starostlivosti o pacientov. 13. júna 2023 bolo publikované stanovisko subkomisie pre bioetiku, bolo podporené aj evangelickou cirkvou, aj komunickou radou cirkvi, teda je to taký široko spektrálnejší dokument, a ktorý má túto štruktúru, ktorú vidíte, má tiež nejaký úvod. V úvode sa definujú úlohy a poslanie farmácie,
Je tam časť venovaná problematike reexportu ako operácie, ako ekonomické, respektíve obchodné operácie. Je tam časť venovaná účasti farmaceutov a iných pracovníkov na reexporte a má samozrejme ako každý dokument takého charakteru nejaký záver a nejaké odporúčania do života. Takže toto je slajd, ktorý je úplne v rozpore so všetkými prednášateľskými príručkami, pretože je tam veľa textu, ktorý nemôžete prečítať, ale je to schválne. Veľmi často ho používam, pretože ukazuje všetko, čo zahŕňa lekárenskú starostlivosť v zmysle zákona. To, čo verejnosť vníma, že je to nejaký výdaj liekov, nejaká individuálna príprava liekov, nejaké konzultácie, tak to sú vlastne prvé dva riadky, ale vidíme, že definične lekárska starostlivosť zahŕňa mnoho činností a vlastne z týchto mnohých činností vychádzajú v konečnom dôsledku naše každodenné aktivity a ich možnosti nejakých teoretických deliktov, respektíve niečoho, čo vieme porušiť či už z hľadiska legislatívy alebo z hľadiska nastavenia etického kódexu. Úvod tohto stanoviska vychádza z toho, že v tom čase, kedy bolo publikované, tak spoločnosť rezonovali správy o tom, o tých 29 lekárniach, ktoré som už pred chvíľkou spomenul, a že okrem identifikovaných deliktov, ktoré bude predmetom rozhodovania príslušných správnych orgánov, je dôležité vnímať aj etický a morálny rozmer konania. A treba povedať aj to, že všetky tie lekárne, o ktorých bolo hovorené, že nejakým spôsobom sa podierali na vývoze liekov do zahraničia, ani jedna z nich nespáchala delikt, ktorý by sa volal vývoz liekov do zahraničia. Takže všetky boli nejakým spôsobom identifikované tou inšpekčnou činnosťou. U nich boli identifikované iné správne delikty, respektíve iné porušenia zákonov, ktoré v konečnom dôsledku, ktorý úmysel spočíval v tom, aby nadobudli lieky, ktoré môžu nejakým spôsobom posunúť ďalej. Ale je potrebné povedať, že delikt ako vývoz liekov do zahraničia v konečnom dôsledku u nás neexistuje, respektíve existujú len čiastkové procesy, ktoré k tomu môžu viesť a práve ten rozsah posúdenia týchto správnych deliktov, respektíve nejakých porušení zákona je ešte stále predmetom správneho konania. Bolo to v lete roku 2023 a dodnes nie je rozhodnuté v týchto veciach. Myslím, padli nejaké prvostupňové rozhodnutia, ale keď si spomenieme na tú mediálnu kampaň, ktorá hovorila o nejakých vysokých 10 000 a 50 000 sankciách, stále nebolo v týchto veciach pravoplatne rozhodnuté v jednotlivých subjektov. Chcem poukázať na tú súčasť legislatívy, respektíve lekárskej starostlivosti, ktorá je súčasťou podielu na vývoze liekov do zahraničia. Teda som zvýraznil jednu tú časť z paragrafu 20 odsek 1 zákona číslo 362 o liekoch. Teda vidíme, že poskytovateľ lekárskej starostlivosti má okrem tej starostlivosti o pacienta dve možnosti. A to je spätný predaj humánnych liekov držiteľovi povolenia, teda veľkodistribútorovi, ktorý ich do lekárne dodal. To je pomerne logické ustanovenie, aby lekárne mohla nejakým spôsobom nielen reklamačným, ale aj štandardným, povedzme, vie sa dohodnúť s distribútorom, že keď povedzme liek nepotrebuje expirovať, pacient si ho neprevezme a tak ďalej, tak je v zákone definovaná legitímna a legálna cesta, akým spôsobom ho vie vrátiť distribútorovi. Ale potom je tam zaujímavý odsek o predaji humánnych liekov medzi držiteľmi povolenia, teda medzi viacerými lekárňami v počte menšom ako 5 balení za kalendárny mesiac. A toto je nejaký kameň úrazu a toto malo aj nejaký svoj historický vývoj a toto je vlastne ustanovenie, ktoré sa najčastejšie zneužíva na to, aby sme dokázali lieky z lekárne dostať aj na iný účel ako pacienta. Aká bola genéza tohto ustanovenia? Vľavo vidíme to vyhlásené znenie zákona v roku 2011. Kto si pamätá legislatívny proces v roku 2011, nezdvihne ruku, ale ten legislatívny proces bol v tom čase pomerne zaujímavý, pretože sa prijala legislatíva, ktorá hovorila o tom, že lieky na Slovensku nesmú mať vyššiu cenu, ako je druhá najnižšia cena v rámci Európskej únie. To znamená, lieky musia byť najlacnejšie v rámci Slovenska. To bol zákon číslo 363, ktorý bol prijatý mimo štandardného legislatívneho procesu, takou legislatívnou fintou, ktorá nie je predmetom tohto
A zároveň bolo v zákone číslo 362 uvedená veta, že lekárska starostlivosť okrem iného zahŕňa aj výmenu, predaj, spätný predaj liekov držiteľovi povolenia na veľkodistribúciu, ktorémukoľvek veľkodistribútorovi a inému držiteľovi povolenia na poskytovanie lekárskej starostlivosti. Teda čisté Eldorado. Ktorákoľvek lekár mohla akýkoľvek liek dať akémukoľvek distribútorovi a akýkoľvek inej lekárne bez akejkoľvek kontroly. To znamená, bolo definované to, že lieky, ktoré prichádzajú do lekárne, nie sú určené len pre pacientov, ale je možné v zásade bezbariérovým spôsobom s nimi obchodovať. To vedlo k tomu vysokému píku, ktorý sme videli na predchádzajúcom grafe, a teda aj legislatívci, aj ministerstvo sa v istej fáze, bol tu minister Drucker, ktorý je momentálne minister školstva, začali zaoberať, že čo s tým. Teda od 1. júna 2016 sa zaviedla limitácia, možnosť dodania lieku len distribútorovi, ktorý ho dodal do lekárne, a predaj medzi lekárňami, ale iba na účel výdaja pacientov. Čiže tá lekárňa mohla dodať iné lekárne liek, v prípade, ak tá lekárňa, ktorá ho dostala, ho vydala len pacientov. Teda bola to nejaká limitácia, ktorá sa začala v čase meniť, a od júna 2018 sa mohol ten liek dodať do inej lekárne nie len na účel výdaja pacientovi, ale mohla ho tá lekárne dodať až najskôr po uplynutí 3 mesiacov od dodania toho humánneho lieku. Prečo bol stanovený ten termín 3 mesiacov, nikto nevie, ale tvárime sa, že je to preto, aby ten reťazec prebiehal nejakým pomalším spôsobom. Toto je aktuálne znenie, ktoré je platné od 1. januára 2020. Teda môže lekár dodať liek distribútorovi, ktorý dodal tej lekárni, môže ho dodať ktorejkoľvek inej lekárni, nie len na účel výdaja pacientovi, ale na akýkoľvek iné účely. Akurát to musí robiť v počte menšom ako 5 balení s rovnakým kódom lieku prideleným štátnym ústavom za kalendárny mesiac. Vtip nastal vo výklade tohto ustanovenia, pretože zákonodarca uvádzal aj v dôvodovej správe, v debate na výbore alebo v parlamente. Tak šlo o to, aby lekárne nemohla predať viac ako 5 balení lieku inej lekárni. Výkladom sa to začalo vykladať tak, že 5 balení lieku jednej lekárni, menej ako 5 balení ďalšej a tak ďalej. A tým pádom získavame kumulatívne, keď máte balík dostatočného množstva lekární, tak viete nastaviť takým spôsobom, že v zásade neporušujete zákon. Teda, aby sme si to nakreslili, toto je lekár, toto je kolega farmaceut. Historicky dlhodobo sme vnímali lekárnikov ako tých, ktorí sú tu na to, aby poskytovali lieky pacientom, a v zásade tie lieky nadobúdajú od nejakého distribútora. V roku 2011 sme si vytvorili také legislatívne prostredie, že tie lieky sa nemusia vydávať len pacientom, ale v zásade akýkoľvek inej lekárni a akémukoľvek distribútorovi. V roku 2016 sme to limitovali na dodávku distribútorovi, ktorý daný lekárny liek dodal, a iné lekárny, avšak iba na účely výdaja pacientovi. Toto bol v zásade, by som povedal, 2 roky platný najlepší legislatívny stav, ktorý dokázal najúčinnejšie limitovať tieto procesy, a všetci tí, ktorí chceli nejakým spôsobom tento proces obchádzať, museli hľadať iné nástroje. Tie nástroje boli pomerne kreatívne, ale nie sú predmetom dnešnej témy. A dnes sa nachádzame v legislatívnom stave, ktorý vlastne umožňuje vydať 4 balenia lieku akejkoľvek inej lekárni. Teda vidíme, že tie procesy sú nastavené takým spôsobom, že ten pacient môže byť obídený významným spôsobom. A keď sa nad tým zamyslíme úplne filozoficky, že na aký účel máme definované, pretože sa bavíme o regulovanej činnosti. Lekárne, distribúcia nie sú nejaké voľné živnosti, sú to regulované činnosti. Štát definuje na to z titulu svojej moci nejaké podmienky, a ja zastávam názor a presvedčenie, že lekárne máme definované na to, aby sa starali o pacientov, tak ako máme, povedzme, chirurgiu definovanú na to, aby robila nejaké operačné zákroky, a pokiaľ by začala niektorá nemocnica obchodovať so skalpelmi, asi by sa nám to zdalo divné. Áno, takže aj preto vlastne vnímame túto lekárskú starostlivosť ako súčasť zdravotnej starostlivosti práve preto. Ale vidíme, že legislatívne prostredie je nastavené inak. Preto je nevyhnutné zaujímať sa nielen o to, čo je právne možné, ale aj čo je etickým spôsobom z hľadiska výkonu našej profesie správne. Teda nielen čo je povolené alebo zákonné, ale čo je správne.
Z toho vychádza vlastne aj to publikované stanovisko, ktoré v tej prvej kapitole o úlohách a poslaní farmácie. Farmácia je definične to, čo máme napísané vľavo. Tú úlohu farmácie vníma aj v takých ďalších 4 rovinách. A každý z týchto 4 rovín cituje nejakú významnú osobnosť cirkvi, či už sú to pápeži, alebo je to svätý Artemides Zati, lekárnik, ktorý bol v roku 2023 svetorečený. Teda prvá úloha farmácie je prístup k potrebným liekom, teda zabezpečenie toho, aby sa pacienti, chorí ľudia dostali k liekom. A v tomto kontexte cituje pápeža Benedikta XVI, ktorý vlastne hovorí o tom, že ľudská bytosť musí byť vždy stredobodom tejto pozornosti zdravotníckych profesí, teda nie len farmaceutov, nie len lekárov, ale všetkých profesí, ktoré sa nejakým spôsobom podielajú na starostlivosti o chorého človeka, a z nášho pohľadu je to práve zabezpečenie toho prístupu k potrebným liekom. Ďalšou otázkou, ktorá je definovaná v tomto stanovisku, je ako poslanie farmácie slúžiť slabým a chorým. Tu je zase citované posolstvo svätého Jana Pavla k Svetovému dňu chorých v roku 2002, ktoré spomína notoricky známe podobenstvo o milosrdnom Samaritánovi, a kde sa obracia, čo tu vnímam ako veľmi dôležité, nielen na zdravotnícky personál, ale napríklad aj na riaditeľov, teda manažment zdravotníckych zariadení, duchovných zdravotníckych zariadení, vedcov, výskumníkov, aby vlastne všetci tí, ktorí sa podielajú na to, aby sa v konečnom dôsledku starostlivosť dostala k pacientovi, aby mali na pozadí imperatív slúžiť slabým a chorým. Tretím posolstvom je to dobrý život dostupný všetkým. Možno sme si zvykli, že pápež František používal už trošku iné pojmy a iné slovné spojenie, ako používali jeho predchodcovia. A v roku 2022 práve vyzval farmaceutov, bolo to v kontexte takého postcovidového vyzdvihnutia zdravotníckych profesí, kde na stretnutí nemocničných farmaceutov pápež ich vyzval k tomu, aby pomáhali demaskovať klamstvo, to budem čítať, aby som to povedal presne, aby pomáhali demaskovať klamstvo falošného blahobytu a vychovali k dobrému životu, ktorý by nebol výsadou len niekoľkých. A tým, že vlastne pápež definoval farmaceutov ako mosty medzi občanmi a systémom zdravotnej starostlivosti, to často opakujeme aj my. Hovoríme o tom, že lekár je najdostupnejšie zdravotnícke zariadenie, farmaceut je najdostupnejší zdravotnícky pracovník. WHO používa pojem prvolíniový konzultant vo vzťahu k verejnosti, teda vo vzťahu k laickej verejnosti, tak my dnes vieme povedať, že lekárni sú v zásade takou veľmi nízkoprahovou a často otvorenou bránou vstupu do zdravotnej starostlivosti. A teda to posolstvo z roku 2022 vyzýva k tomu, aby ten úvodzovkách dobrý život, ktorý máme sprostredkovať, nebol vysadol niekoľkých, ale dostupný všetkým. No a poslednou tou odrážkou je, ktorá je tam stvorenutá ako poslanie farmácie, robiť radosť iným. Možno si tak klademe otázku, že akým spôsobom my môžeme, vieme a máme robiť nejakú radosť, ale keď si to dáme do kontextu, napríklad s tou publikáciou z roku 90, kde bol prvýkrát použitý pojem farmaceutická starostlivosť, pretože aj farmácia si prešla nejakým vývojom a od orientácie na liek ako produkt postupne prechádzame k tej klinickej orientácii na pacienta. Je tu citovaný svätý Artemides Zati, ktorý zasvetil celý svoj život tomu, aby robil radosť iným. Aj keď si prečítate jeho životopis, tak mal pomerne divoký život z hľadiska profesijného vývoja, ale tá divokosť, ktorá bola aj v pozíciu pri príležitosti jeho blahovečenia nazvaná ako výbušná novota, tak tá výbušná novota bola zameraná na to, aby možno búral nejaké konvencie a prinášal do starostlivosti iné spôsoby a iné postupy. Trošku odbočím, ja zvyknem mojim kolegom, keď sú na praxi, študentom, alebo aj takým nastupujúcim kolegom hovoriť, že vy tu nie ste na to, aby ste pacientovi dávali liek, ale aby ste mu dali zážitok. Pojem zážitok možno nie je úplne správny, ale keď zahrnieme do pojmu zážitok to, čo vnímame vo vzťahu k farmakoterapii, tak je to to, čo možno poznáte profesora Kyseloviča, on mal takú prednášku, aký je rozdiel medzi compliance a adherenciou. Compliance pacienta je poslušnosť, že dodržiava to, čo mu je nariadené zo strany lekára a
a teda v úvodzovkách nejakým spôsobom strpí tú svoju liečbu v rámci poslušnosti, pretože dôveruje a chce sa nejakým spôsobom vyliečiť. Ale adherencia je radosť z liečby a teda nie len radosť ako taká, že sa môžeme liečiť, ale že dôverujem všetkým tým, ktorí ku mne prichádzajú a ktorí mi tú liečbu sprostredkovajú. Teda to je ten zážitok, aby pacient bol k liečbe nielen trpel, ale aby tú liečbu bral ako účinný nástroj k tomu, aby či už zmiernil svoju chorobu, alebo sa nejakým spôsobom vyliečil. V ďalšej časti to stanovisko sa zaoberá otázkou reexportu. To, myslím, netreba nejakým spôsobom pripomínať. Chcem len zdôrazniť, že reexport je legitímna obchodná operácia, ktorá vychádza či už z kurzových rozdielov alebo cenových rozdielov medzi krajinami, ale ako dôležité treba vnímať otázku vzniku toho cenového a kurzového rozdielu. My dnes nemáme nízke ceny liekov preto, lebo sme v úvodzovkách zaujímaví trh farmaceutických výrobcov, my ich máme nízke preto, lebo ich máme regulované zo strany štátu. Je to nejaká výhoda, ktorú máme uplatňovať v prospech pacienta a ktorú máme preto, aby sme nejakým spôsobom nezdevastovali naše verejné zdroje, ktoré sú obmedzené. Využívanie tejto výhody na iné účely ako na tie, na ktoré boli určené, možno považovať za problematické. Možno nie sú problematické v čase nadbytku, v čase prebytku, pretože zažili sme aj v farmácii, v čase prebytku bolo veľké množstvo liekov, boli dostupné, firmy sa preháňali, ktorá čo dodá, ale momentálne, či už vďaka energetickej kríze, vďaka vojnám, vďaka surovinovým problémom, nemáme dostatok liekov a zvlášť v niektorých skupinách liekov môžeme definovať významný nedostatok kvôli tomu, že výrazným spôsobom rastú ceny vstupov, či už sú to vstupy materiálne, vstupy logistické, technické, personálne, a teda už sa nenachádzame v situácii blahobytu a prebytku a preto je otázne, akým spôsobom tie obmedzené zdroje budeme využívať. Teda musíme sa zamyslieť nad tým, že každá naša aktivita, ktorú vykonávame, či sa nejakým spôsobom podpisuje alebo nepodpisuje na nedostupnosti liekov a teda či sa nejako podpisuje alebo nepodpisuje na tom, že pacienti budú alebo nebudú mať prístup k svojej terapii. Nevieme to vyčísliť, ale zažil som, prichádzam do styku s veľkým množstvom študentov, oni porozprávajú, čo zažívajú na praxi v tých lekárniach a keď študent povie, že naplnil jeho povinnej praxe v 5. ročníku bolo to, že celý deň iba prekladal nejaké faktúry z klopky na klopku a tie lieky ani nevidel. Keď študent povie, že vie, že máme plný sklad nejakého lieku a on bol nútený pacientom klamať, že ho nemajú, pretože tie lieky boli určené na iné účely. Keď vám študent povie, že celá jeho prax spočívala v tom, že bavil nejaké krabice a odovzdával ich, alebo že formálne spracoval nejaké faktúry na lieky, ktoré ani nevidel, tak možno cítime na pozadí, že to nie je správny spôsob napríklad aj výchovy našich budúcich kolegov, pretože oni budú poznať len ten spôsob výkonu povolania, ktorému ho naučíme my. A my dnes máme všetci vedomosť o vážnom probléme s dostupnosťou liekov na Slovensku. Ten problém tu je, ten problém identifikujeme. Opäť zdôrazním, že ho nevieme vyčísliť, ale napríklad ja sám som zažil pacienta, ktorého som poznal dlhé roky a ktorý zomrel po banálnej operácii menisku, pretože jednoducho bol operovaný, prepustený z nemocnice v priebehu 2 dní, víkendu a teda piatkového popoludnia a víkendu sa jednoducho nedostal k tomu Klexanovu, ktorému sa dostať mal. Nepovažoval to za nejakú dôležitú súčasť svojho života, že 1-2 dní to odklad znesie a to človek zomrel, jednoducho zomrel na pústnu emboliu. My dnes nevieme, či zomrel v dôsledku nedostupnosti lieku, ani to nikdy vedieť nebudeme, či tam je nejaká korelácia alebo kauzalita medzi tým. Ale koľko takýchto príbehov je, že došlo k poškodeniu zdravia v dôsledku toho, že pacient oddialil alebo zanedbal svoju terapiu, túto otázku je nevyhnutné si v kontexte nedostupnosti liekov na Slovensku položiť. Aj ten postoj dostupnosti, respektíve nedostupnosti sa nejako vyvíjal. V roku 2013 som mal tú česť usporiadať tlačovú konferenciu, kde sme poukázali na nedostupnosť okolo 400 druhov liekov, na čo ministerstvo promptne zareagovalo tlačovou správou, že tieto informácie o nedostupnosti liekov sú klamlivé. Táto správa dodnes visí na webe ministerstva zdravotníctva, môžete si ju prečítať. Ako šiel čas, tak už v roku 2016 sa v ročenke PGU, okrem toho, že tam bol obrázok o tom, ako sme perfektne dostupní, ako sú lekárnici najdostupnejší a služby lekárnikov sú veľmi kvalitné v rámci EÚ, objavil taký zaujímavý stĺpček,
že sa začínajú objavovať, a bolo 4-krát spomenuté slovo v rámci celej ročenky Zväzu lekárnikov Európskej únie, slovo nedostupnosť liekov. To znamená, začalo sa o tom nejako pred tými 9-10 rokmi rozprávať. A už v roku 2023 sa celá ročenka PGU venuje len nedostupnosti liekov. Nie len na Slovensku, ale v rámci celej Európskej únie a volá sa vlastne, že nedostupnosť liekov významným spôsobom ovplyvňuje zdravie pacientov a farmaceutickú prax. A vidíme, že počet krajín, ktoré majú nejakú skúsenosť s nedostupnosťou liekov významným spôsobom v Európskej únii rastie a nejako bolo odmerané, že každá lekárňa v celej Európskej únie minie priemerne 10 hodín týždenne zaoberaným sa nedostupnosťou nejakých liekov, čo je dosť. 10 hodín mohlo byť venovaných niečomu inému. O tom sme si už povedali, že v roku 2023 Šukl potvrdil nelegálny reexport liekov, ale za viac ako 4 milióny eur rozdávať sa budú pokuty. Ten titul na milióny nie je veľmi správny, pretože pokuty sa nebudú rozdávať za reexport, budú sa rozdávať za, ak sa budú, za nejaké iné činnosti, ktoré k tomuto reexportu mohli viesť. Teda ak sme si na úvod položili tieto otázky, či existuje vzťah medzi nedostupnosťou liekov a paralelným vývozom, môžeme povedať, že existuje. Nedostupnosť liekov, paralelný obchod, ten reexport nie je jediným pôvodcom nedostupnosti liekov, ale podiela sa nejakým spôsobom. Motivácie nie sú ekonomické. Tie motivácie nie sú nejaké profesívne, nie sú nejaké odborné, medicínske, farmaceutické, sú len ekonomické. A môžeme povedať, že nedostupnosť lieku vie ovplyvniť starostlivosť o pacienta a každý z nás to zažíva denne, že nevie naplňať potreby pacientov, respektíve nevie naplňať potreby zdravotnej starostlivosti. To stanovisko subkomisie má nejaké závery, ktoré si prečítate a ktoré nadvnímate. A jeden z tých záverov hovorí o tom, že vlastne všetky tie 4 definície, respektíve 4 odrážky, ktorými definujeme farmáciu, respektíve lekárskú starostlivosť, a to je prístup k potrebným liekom, služba slabým a chorým, dobrý život dostupný všetkým a robiť radosť iným, je nespochybniteľné, že účasť na týchto aktivitách obmedzuje prístup k potrebným liekom a predstavuje len ekonomickú aktivitu, ktorá nemá záujem, ktorej záujmom nie je služba slabému a chorému človeku, respektíve záujem o dobrý život dostupný všetkým, záujem o dostupnosť liečby a tým pádom nikomu tým nerobíme nejakú radosť. Vieme, že nedostupnosť liekov nie je radostná aktivita. Všetko, čo s tým je spojené v našej každodennej praxi, nás naplňa nejakou frustráciou, nepokojom, hnevom a tak ďalej. Ďalším zo záverov je to, že naša práca má byť aj ohľaduplná, ale je tam aj apel na spoločenské vedenie, respektíve na politikov, že sa musíme ako spoločnosť zamýšľať nad všetkými krokmi, či už legislatívnymi alebo našimi individuálnymi, ktoré majú potenciál narúšať prirodzenú úlohu zdravotníckych profesí. A my dnes vidíme, že v našom prostredí je tých krokov, ktoré narúšajú prirodzenú úlohu zdravotníckych profesí viac než dosť. Ďalším záverom je to, že všetky segmenty farmácie, ale aj zdravotnej starostlivosti by mali byť správne a primerane ohodnotené a všetky rozhodnutia by mali byť zákonné, a nie len zákonné, ale aj morálne a pacientsky orientované. Teda iný spôsob konania ako orientovaný na pacienta z našej strany by ani existovať nemal. A zdravotnícky pracovník má byť pri výkone svojho povolania, toto nie je citát zo stanoviska subkomisie, to nie sú moje slova, toto sú slova, ktoré sú napísané v zákone číslo 578 o zdravotnej starostlivosti, že stavovskou povinnosťou je profesionálna starostlivosť o zdravie jednotlivca a spoločnosti v súlade so zásadami ľudskosti, v duchu úcty k ľudskému životu od jeho počiatku až do konca, s rešpektovaním dôstojnosti, a tým som našiel premostenie na prvú prednášku, s rešpektovaním dôstojnosti ľudského jedinca. Toto píše v slovenskej legislatíve a toto by sme mali vlastne naplňať každým dňom pri výkone nášho povolania, byť nezávislý, zodpovedný, spoľahlivý a rešpektovať v každom rozhodnutí to, že sme tu určení pre pacienta. Teda každý z nás si môže zodpovedať otázku, či jednotlivé kroky, ktoré realizujeme, či už ako farmaceuti alebo
na pozícii distribútorov, lekárnikov, či tieto kroky naplňujú tieto aspekty etického kódexu. Toto je vlastne taký ilustračný obrázok na konci mojej prezentácie, teda záver všetkých záverov. Je to obraz svätého Artemida Satiho, teda argentínskeho lekárnika pri jeho svetorečení v roku 2022 na bazilike svätého Petra. Teda kozma a damina sú fajn, ale sú pre nás takí neuchopiteľní, lebo sú dávni a toto je súčasný lekárnik. Súčasný pápež ho poznal dokonca, áno, ako takisto je z Argentíny, takže je to osoba, ktorá sa teší veľkej úcte a bol to farmaceut, nebol taký farmaceut, ako možno tradične chápeme, že skončím strednú školu a rozhodnem sa pre nejaké povolanie, no to bolo trošku naopak a trošku ako slepakovák zrnul, prišiel k vedeniu nemocnice, lekárne a tak ďalej a až keď došlo na to, že začali platiť nejaké legislatívne podmienky aj v Argentíne v tých 50. rokoch a hrozilo, že bude musieť pre nedostatok kvalifikácie zavrieť či už lekáreň alebo nemocnicu, rozhodol sa vo veku 37 rokov vyštudovať. To znamená, to štúdium pre neho nebolo naplnené nejakých osobných ambícií, ale práve prostriedkom k tomu, aby mohol ďalej a dobre vykonávať svoju službu aj v súlade s príslušnou legislatívou. A dostal sa vidíte na balkón baziliky, teda nie je to málo. Ďakujem pekne.